Vítam vás pri dnešnom výklade karty Malej arkány ESO pohárov. Táto karta má číslo 1, čo v tarote znamená nový emocionálny začiatok, šancu na lásku, duchovný rast a otvorenie srdca. Poďme sa teraz pozrieť na symboliku karty. Na karte vidíme ruku držiacu pohár, ktorá predstavuje Boží zásah, ale aj našu šikovnosť, pracovitosť a impuls, ktorý nás poháňa vpred. Pohár sám o sebe symbolizuje city, plodnosť a naplnenie. Môže ísť o radosť, duchovnú hojnosť alebo dokonca svätý grál. Na pohári je obrátené písmeno M, ktoré sa spája s mystériom alebo milosrdenstvom. Z pohára vyteká 5 prameňov vody, symbolizujúcich 5 zmyslov, čo poukazuje na prekypujúci dostatok a hojnosť. Nad pohárom letí holubica, ktorá predstavuje Ducha Svätého, mier a čistotu, pričom jej prítomnosť naznačuje, že duch zostupuje do hmoty. Voda v pozadí predstavuje pohyb, čas, zmenu, život, emócie a očistenie. Lekná na hladine ukazujú, že aj v náročných emocionálnych situáciách môžeme zostať ľahkí a čistí a zároveň pripomínajú, že krása často vyrastá z bahna, teda z náročných situácií. 26 spadajúcich kvapiek vody odkazuje na Božie meno JHVH, ktorého číselná hodnota je 26 a naznačuje tok božskej energie do nášho života. Farby na karte majú tiež veľký význam. Žltá je o vedomí a nádeji, červená o energii a vášni, modrá o pokoji a duchovnom raste, zelená o raste a harmónii a biela pripomína čistotu úmyslov a duchovnú jasnosť. Celkovo ESO pohárov hovorí o novej emocionálnej alebo duchovnej príležitosti, ktorá sa môže objaviť vo vašom živote. Môže ísť o nový vzťah, posilnenie existujúceho puta, hlboké emocionálne pochopenie alebo duchovné prebudenie. Táto karta nás učí otvárať srdce, dôverovať darom života a prijímať ich s radosťou a s vďačnosťou. Ak vás tento výklad zaujal a radi by ste sa dozvedeli viac o symbolike tarotu, celý rozšírený výklad k tejto karte nájdete na mojej webovej stránke, odkaz nájdete dolu v popise pod videom. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou a ak vám tento výklad priniesol inšpiráciu, poteší ma, ak dáte video like a prihlásite sa na odber, aby vám neunikli ďalšie tarotové výklady.